V našej rodine bol psík stále spoločníkom a členom rodiny. Áno, aj u nás. A keď je psík k tvojmu srdcu tak blízky, jednoducho by si chcel, aby sa mal dobre. Folti bol veľmi chorý, škrabal sa. Vyskúšali sme už nespočetne veľa hypoalergénnych krmív, kadečo možné, čo nám odporúčili, ale nič mu skutočne nepomohlo. Nakoniec, na odporúčanie veterinára doktor Josefa Vargu som mu začal doma variť z čerstvých surovín a za pár dní sme už mohli spozorovať zmeny. Z dňa na deň sa cítil čoraz lepšie a tak ešte s nami mohol prežiť ďalších krásnych 8 rokov, keď sme videli, ako dobre reagoval Folty na varenú stravu. A takto sa vlastne zrodil Pet Chef. Spočiatku sme v menších dávkach varili len pre našich psíkov a psíkov známych a začali prichádzať spätné väzby. Aj oni spozorovali to isté. Príznaky sa zmierňovali, psíky boli šťastnejšie. Na začiatku sme varili popri robote, častokrát v noci a cez víkend sme dodávali prvé objednávky osobne. Ale mali sme jeden cieľ, aby psíky dostali skutočne to, čo si zaslúžia. Preto pracujeme spolu s doktor Josefom Vargom, ktorý je už viac ako 30 rokov veterinárom a už od samotného začiatku nám pomáha a poskytuje odborné zázemie. Recepty sme zhotovili spoločne s ním, aby každé sústo obsahovalo všetko, čo psí organizmus skutočne potrebuje. Čerstvosť je pre nás obzvlášť dôležitá. Všetky suroviny sú vhodné aj na ľudskú spotrebu a v našich krmivách sa nenachádzajú žiadne skryté prísady. Používame vybrané druhy mäsa, hovädzie, lososové, morčacie, jahňacie a hoci aj klokanie, ktoré doplňame zeleninami, ovocím a prílohami. Nepoužívame konzervačné látky. Krmivo po varení vákuovo balíme, následne zmrazíme na 23 stupňov Celzia a v izolovanom balení sa v priebehu niekoľkých dní doručuje k majiteľovi, kde krmivo pri správnom skladovaní udrží svoju trvanlivosť až 1 rok. V našej kuchyni vo Fóte pracujeme s modernou technológiou a vykonávame prísnu kontrolu kvality. Dbáme najmä na to, aby sa bielkoviny rôznych druhov mäsa nemiešali, aby dané krmivo mohli bezpečne konzumovať aj psi s potravinovou alergiou. Dnes už takmer 50 pracujeme každý deň preto, aby sme pomohli psom žiť zdravšie, dlhšie a šťastnejšie. Od spustenia sme prekročili 300 000 objednávok a stovky psíkov si každý deň s radosťou pochutnávajú na čerstvom krmive Pet Chef. V priebehu rokov bolo v našej kuchyni pripravených viac ako 1000 porcií čerstvého krmiva zo starostlivo vybraných surovín. Dnes sa z nás stala súdržná a starostlivá komunita, kde majitelia a ich psíky kráčajú spolu s nami po ceste zdravej výživy. A toto je len začiatok. Naším cieľom je, aby každý pes, bez ohľadu na plemeno, veľkosť alebo vek, mal prístup ku skutočnému, čerstvému krmivu, ktoré pripravujeme s láskou a odbornosťou.